Na citrónovú penu budeme potrebovať dezert s citrónovou príchuťou Ketoactiv, metu, vanilkový lusk, citrónovú kôru, 1 alebo 2 vaječné bielka. Najskôr nakrájame na drobno metu. Po dĺžke nakrojíme vanilkový lusk a naberieme na konček noža jeho obsah. Nastrúhame do misky s metou a luskom citrónovú kôru a zamiešame. Do šejkra vysypeme obsah sáčku s citrónovou penou a zamiešame. Následne zmes vložíme do misky a znova zamiešame. Vyšľaháme vaječný bielok do snehu. Sneh pridáme do misky s citrónovou penou a znova zamiešame. A následne servírujeme. Môžeme prípadne ozdobiť metou.